Všetci to ľudia ako vy, pomečení. A nebol náhodou najprv alkohol? A najprv materské mlieko? Ty sa staraj o seba, ty vagabúd. Alkohol je rovnaká. Jaký župy vypadáš, jak hruškové hovno. A čo tu urážate, ľudí? Čo ste to urážate, vole? Aj keby som bol zelený, tak čo? Alkohol je rovnaká. Alkohol je užívate to. Poprosíme, aby sme sa dnes nehádali. Pardon. Nechceme sa pokojnou zhromaždení. Prečo vás prejde? Ja si poprosím o chvíľu, a chcem pozdraviť prezidenta Slovenskej republiky slovenským národným nástrojom, takže bohužiaľ tých útočníkov, lebo možno sa to nebude robiť.